Dobrý deň, počúvate podcast v redakcii. Moje meno je Dušan Mikušovič a mojim dnešným hostom je vojenský analytik pán Vladimír Bednár. Vítam vás v redakcii Deníka N. Počase zase. Dobrý deň, Ako by ste opísali to, čo sa ukrajinskej armáde podarilo od začiatku septembra? myslím si, že najvhodnejší opis by bol v podstate veľmi moderná vojenská operácia aplikovanie v podstate modernej mobilnej vojny to, čo to, čo tu ale nie je iba, iba v nejakom poslednom období, tie korene tej modernej mobilnej vojny v podstate siehajú až do 30. rokov 20. storočia, kde, kde sme to v minulosti poznali pod menom Blitzkrieg. Neskôr túto, túto taktiku rozvinuli, rozvinul súviecký zväz a stala sa vlastne základom sovietskej taktiky počas studenej vojny pre prípadnú, prípadnú inváziu do západnej Európy. A, a neskôr, v roku 2003, sme to videli v Iraku, kde, kde sa teda táto taktika nazývala strach a hrôza, kde v podstate rýchlym manébrom mechanizovaných a obrnených síl dôjde k prelome, prelome základnej obrané linie a potom tie síly postupujú tak rýchlo, že ten nepriateľ sa už nedokáže skonsolidovať a v podstate v panike uteká pred tými valiacimi sa silami. Prekvapil vás rozsah tej ukrajinskej ofenzívy? A, priznám sa, že z pár dní vlastne pred tým, ako došlo k, k tejto ofenzíve, tak som konštatoval, že v nejakom momente k takémuto ničomu dôjde a ten vývoj bol zákonitý a ruské síly neuvažene ďalej pokračovali v ofenzíve najmä smerom na Bakhmut, čiastočne vlastne severozápadne od Donetska na Písky a Tie, ten pomer síl už ďaleka nebol taký, aby ruské síly dokázali útočiť. To sa prejavovalo v tom, že oni ako keby stále zrieďovali tie iné oblasti, stále viacej zrieďovali a to využívala ukrajinská strana jednoducho tú stále riečiu obrannú líniu prudko prekonali. Čiže hlavnou príčinou toho, že sa Ukrajincom podarilo takto veľmi prelomiť tú ruskú, neviem, či to nazvať obranu, keď sú to vlastne okupačné útočné vojska alebo ten front, tak je to, že jednoducho Rusi už nemajú dostatok síl, aby dokázali udržať také územie, aké na Ukrajine obsadili? V podstate áno. Ten primárny dôvod bol naozaj v tom, že ruské síly neustále prisúvali ďalšie a ďalšie sily do oblastí, ktorých chceli útočiť. Tie už som spomenul, zároveň sa nedostávali sily do tých oblastí, ktoré boli statické, ale ukrajinská strana a, a, svojimi delostreleckými útokmi a raketometnými útokmi oslabovala aj tie oblasti. Mm -hmm. a, a jednoducho bolo len otázko času, kedy sa nájde v ruskej obrane taká... A, také slabé miesto, kde, kde tá proste početná prevaha ukrajinskej strany bude dostrčúca na to, aby, aby ukrajinská strana prekonala, prekonala uh, ruskú obranu. Čo v tomto prípade ešte hralo ukrajinskej strane uh, Dokárat, bolo práve to, že uh, to celé sa udialo vlastne uh, severovýchodne od... Uh, od uh, Uh, severo vlastne od, od uh, Iziumu, respektíve uh -huh. uh, južne od Charkova, a na mieste, kde bolo uh, aj logistické centrum uh, ukrajinskej strany pre, pre uh, záložných síl, práve pre boje, ktoré prebiehajú na dombase. Uh, tam tá koncentrácia síl bola relatívne veľká a bolo možné ich rýchle nasmerovať proste do toho slabého miesta. Čiže nie je to tak, že si Rusi úplne nevšimli nejakú, akože to, že Ukrajinci koncentrujú nejaké útočné síly a majú ako keby šancu spustiť ofenzívu a Rusi to nejakým spôsobom prehliadli. Je to tak, že tam bolo ako keby prirodzené logistické centrum a Ukrajinci mohli veľmi rýchlo presunúť tam tie vojska. Presne tak. Uh -huh. Veľa sa písalo o tom, že sme boli svedkami akýsi premyslenej dezinformačnej kampane zo strany Ukrajiny, teda že uh, cieľa vytvárala obraz, že chystá ofenzívu na juhu pri Chersone, aby nakoniec udrela na severe pri Charkove. Uh, bol to nejaký kľúčový faktor, alebo v skutočnosti toto nebol ten moment toho úspechu? Uh, v skutočnosti tá koncentrácia ukrajinských síl je, je stále väčšia práve v chersonskom smere. Uh, a preto si osobne nemyslím, že, že išlo o nejakú dezinformáciu. Jednoducho, O, tam tie faktory boli iné a treba to chápať aj v kontexte politického politického... O, o, o. Politickej mesi, politického mesíču, pretože tieto informácie, o si dezinformácie, neprichádzajú z ukrajinskej vojenskej strany, to znamená z generálneho štábu, ale od politických činiteľov. Zároveň si treba uvedomiť, že Ukrajina musí v tomto vojnovom konflikte cieľane narábať s informáciami a dezinformáciami. Pravidelne aktivity, ktoré sú zjavné, že vykonáva ukrajinská strana, popiera. Videli sme to napríklad pri raketových útokoch priamo na začiatku vojna na Millerovo, alebo napríklad pri útokoch vrtulníkov na, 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 na ruské rafinérie na ich území. Nedávno sme to videli vlastne, že, že viac ako mesiac ukrajinská strana popierala vlastne raketové útoky smerom na, na Krím. A až nedávno sa teda O, o, tie informácie oficiálne potvrdili. A toto nie je jediný prípad. To znamená, že naozaj tá ukrajinská strana musí s takýmito informáciami veľmi citlivo, citlivo nakladať. A toto je de facto ako keby nejaká taká dezinformácia, polovičná pravda z ukrajinskej strany. OK. My sme videli aj počas tej ofenzívy od začiatku septembra ako keby niekoľko správ, ktoré sa ukázali ako nepotvrdené väčšinou o nejakých ukrajinských úspechoch. A počuli sme dokonca, že sa bojuje na doneckom letisku, čo sa ukázalo ako, je to nepravdi, ako nepravdivá To bol zámer? To bol zámer šíriť paniku medzi ruskými vojakmi a snažiť sa ako keby ešte viac ich uh, dostať z koncentrácie a prípadne ako keby... Je ťažko povedať, v akom rozsahu to bol zámer a v akom prípade to boli aktivity najmä lokálnych uh, ukrajinských politikov, miestných uh, miestnych, uh, lídrov, ktorí šíria na svojich uh, uh, sociálnych sieťach uh, po svojich kanáloch častokrát nie úplne overené informácie. Uh, a keďže naozaj, že, že ukrajinská strana je veľmi zdržanlivá v tom, aké informácie poskytuje, a teraz myslíme tie oficiálne kanály, napríklad uh, uh, generálny štáb vo svojich pravidelných reportoch, a zároveň my nevieme to konfrontovať napríklad s informáciami z nezávislých zdrojov, pretože v tejto chvíli aj chersonská oblasť a aj charkovská oblasť, aj Donbass je v podstate pre novinárov veľmi, veľmi obmedzene prístupný. A, a, a do toho vstupuje ešte ten aspekt, že vlastne de facto ruská strana tie informácie už neposkytuje vôbec. Mm -hmm. Mám byť optimistický? Uh, ja som od začiatku konfliktu optimista, je to o mne všeobecne známe, som presvedčený o tom, že v skutočnosti sa o tejto vojne rozhodlo už v prvých dňoch a uh, v, v, v istom momente každá vojna sa stane hrou čísel. Som presvedčený o tom, že, že napriek tomu, že aj tento útok sa ukrajinskej strany v nejakom momente zastaví, pretože v tejto chvíli sa ruské uh, síly schovali za, za rieku Oskyla a rieku Donec, a to im dá čas na to, aby sa skonsolidovali, tak som presvedčený o tom, že je len otázka času, kedy veľmi podobná situácia nastane niekde inde, možno v chersonskej oblasti, možno v záporovskej oblasti, ktorá je v tejto chvíli momentálne práve z hľadiska ruských síl najviac takáto nedocenená a, a to, tá, tá línia je tam naozaj taká riedka a, a je len otázkou času, kedy sa veľmi podobná situácia bude opakovať a, a takýmto spôsobom to bude pokračovať. Ako je možné, že krajina, ktorá je objektívne menšia, slabšia ako Rusko, decimovaná 200 dňami vojny, je schopná po tých 200 dňoch, po pol roku prísť s takouto ofenzívou? Mm, predovšetkým si musíme uvedomiť práve to, čo tu už bolo povedané, že... V skutočnosti preukázateľné ukrajinské straty sú niekoľkonásobne menšie ako preukázateľné ruské straty. Tie ruské straty, ak aj zoberieme naozaj, že zdokumentované, nezávislo, napríklad uh, Orixom alebo inými nezávislými zdrojmi, tak oni reálne predstavujú v tejto chvíli minimálne 60 toho, čo, čo deklaruje ukrajinská strana. A to sú tak obrovské čísla, že sa bavíme o tom, že, že ruská strana stratila proste 40 svojich napríklad pozemných síl. Uh -huh. A zároveň si musíme uvedomiť, že tá ruská strana ani nedokáže všetky svoje síly na tej Ukrajine nasadiť, pretože má obrovské problémy napríklad v Strednej Ázii reálne proste musí zachovať čas síl proste v svojich prihraničných regiónoch, aby zachovala aspoň nejakú svoju legitimitu a tak ďalej a na druhej strane tá ukrajinská strana aj tie straty, ktoré utrpieva a ktoré sú výrazne menšie ako na strane ruskej, tak ich dokáže nahrádzať. A dokáže ich nahrádzať primárne dvomi spôsobmi. Po prvé, dokáže zužitkovávať časť techniky, ktorá ruská strana stráca. Po druhé, dostáva relatívne silnú pomoc z krajín, ktoré ju podporujú. A tých krajín nie je málo, ich je viac ako 50%. A pritom tá pomoc je relatívne rozsiahla. Napríklad v prípade tankov alebo obrnených vozdiel sa jedná o stovky kusov. V tejto chvíli, si, keď sa na to pozrieme, tak ukrajinská strana má väčšie sily, ako mala na začiatku vojny a ruská strana stratila skoro polovičku svojich síl. Preukázateľne viac ako 40 mm -hmm. A jednoduchá matematika nám hovorí, že v podstate ruská strana nedokáže túto vojnu vyhrať napriek tomu, že je to niekoľkonásobne väčšia krajina a má niekoľkonásobne väčšie zbranie. Do akej miery sa na úspechu tejto ofenzívy podielali tieto západné zbranie? Do akej miery vy, čo, aj čo ste videli tie videá, jednoducho tam už boli, bolo, bolo, bolo vidieť, že boli nasadené zbranie, ktoré boli dodané od teda rôznych krajín na to a od, od, od západu a prispeli k tomu celému úspechu? Ten, ten príspevok nie je až taký zásadný, aby sme hovorili, že oni boli tým game changerom zohrali svoju významnú rolu, najmä napríklad uh, raketomety uh, HIMARS alebo MERS, uh, ktoré, ktoré dali uh, kvalitatívnu prevahu ukrajinskému delostrelectvu. Alebo napríklad aj také jednoduché komponenty, ako napríklad uh, infračervené uh, zariadenia pre pechotu, ktoré, ktoré posielajú napríklad aj, aj obyčajní slovenskí ľudia ruským, uh, pardon, ukrajinským uh, vojakom. To sú zariadenie radovo v stovkách, stovkách eur, ktoré ale umožňujú oveľa efektívnejšie pôsobiť ukrajinským silám. A tu si naozaj, že, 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 že toto je naozaj kvalitatívne veľký posun, ale nie je to rozhodujúce. V skutočnosti ten rozhodujúci aspekt, ktorý, ktorý viedol k tomuto úspechu, bolo to, že, že ukrajinská strana naozaj že využila... Chybu ruskej strany, odvážne ju využila a, a veľmi, veľmi kvalitne vykonala relatívne náročnú a, a mechanizovanú operáciu. Mm -hmm. No, my sme vo viacerých videách na Twitteri videli, ako Rusi za sebou zanechávajú obrovské množstvo techniky. Najprv otázka prvá. O čom to vypovedá, O veľmi rýchlom ústupe? O panike? V takomto prípade akékoľvek ozbrojená síla a naozaj podľahne panike, chaotickému ústupu. Celá tá, tá, taktika je vlastne postavená na tom, že vy tú paniku cieľanie vyvoláte. Preto sa tá americká alternatíva volá šoga hrôza, pretože vy rýchlým postupom, a, a, a rázným palebným ničením tých síl proste e, vyvolávate taký strach, pretože ten, ten obránca v podstate nevie, on, on dostáva informácie, nepriateľ je 50 km proste predo mnou a zrazu zrazu je tu, hej. Mm -hmm. A on vie, že proste tých 50 km prevalcoval všetko, čo sa mu postavilo do cesty, takže už len tento aspekt vyvoláva proste obrovskú hrôzu a v podstate... Ten úspech ani nie je o, o tom, že by tí Ukrajinci ničili všetko, čo sa im postaví do cesty, ale reálne e, tá hrôza, hej, proste, z ktorého z toho, z toho nečakaného postupu príde vás prinúti e, utiekať. A, a e, naozaj, že, že tie aspekty toho ústupu, naozaj ten chaotický ústup sú, sú de facto charakteristické pre ten rýchly postup e, v modernej mechanizovanej vojne. Internetové žarty hovoria o tom, že Rusko je dnes najväčším dodávateľom zbraní pre ukrajinskú armádu. Ja by som sa chcel spýtať vážnu otázku. My keď vidíme tie tanky, ktoré napríklad že boli opustené pri a bojové vozidla, húfnice, ono to zrejme nie je tak, teda my som si istý, že to nie je tak, že ukrajinský vojak tam môže naskočiť, ako keby zobrať volant a, a šoferovať ten, ten tank proti ruským, uh, ruským vojakom. Čiže reálne čo vlastne treba spraviť s tou technikou, ktorú tam, ktorú tam našli, že či je to len o tom, že o nejakých drobných úpravách naozaj sa zapájajú do boja, do boja uh, tie vozidla, ktoré ukoristili Rusom, alebo to v skutočnosti je oveľa komplikovanejšie. Uh, paradoxne by ste boli veľmi prekvapení. Uh, Drvia väčšina ukrajinských tankov sú tanky T64BV, to sú tanky, ktoré pochádzajú z uh, prvej a druhej polovičky 80. rokov. Uh, Rusko už spotrebovalo svoju modernú techniku, modernizované tanky napríklad uh, z posledných dvoch desať ročí a to, čo vidíme napríklad uh, pri tejto ofenzíve, to tá, tá technika, ktorú opúšťa, už nie, to, tí, to nie sú tie najmodernejšie kusy, ktoré sme videli napríklad opustené uh, v prvých mesiacoch vojny, to sú veľmi rovnaké tanky z 80. A 9, uh, rokov to znamená z posledného desaťročia Sovjetského zväzu a tí ukrajinskí vojaci, ktorí majú častokrát aj vek, ktorý proste odpovedá tej dobe tak ju reálne zažili na svojej základnej vojenskej službe počas posledných rokov Sovjetského zväzu uh -huh. takže pokiaľ ten tank naozaj je, je technicky nepoškodený, tak častokrát sa naozaj môže stáť, že ho ukrajinská strana vie nasadiť okamžite uh -huh. A najmä práve o, tie vozidla, ktoré sme videli v, na posledných záberoch v poslednej dobe, tak naozaj sa jedná o techniku, ktorá nie je najnovšia, ktorú reálne tá ukrajinská strana častokrát aj v tejto chvíli už má. Mm -hmm. Čo nám ofenzíva hovorí o schopnosti ruskej armády získavať ďalšie územia, napríklad na Donbase či inde? Ako videli sme zlom v tejto vojne a už je nám jasné, že Rusi nebudú schopní dobiť ani napríklad Kramatorsk, Slaviansk, na ktorý, o ktorom sa uvažovalo, že práve z toho iz, Iziumu budú na tieto mesta útočiť? To sme videli vlastne už v predchádzajúcich mesiacoch. Toto nie je nová, nová téza. pre vás sú... nie, pre nás, hej. <laughs> ja, tu si musíme odomiť nasledujúci fakt, že typický príklad ten Izium, uh, de facto uh, už v apríli bol, bolo mesto, odkiaľ mali uh, ruské síly útočiť a vykonať de facto obklúčenie síl na Hej. Mm. Častokrát sa v posledných 6 uh, šestich týždňoch hovorilo o obci Písky, ktoré stále prebiehajú boje. A teraz si musíme uvedomiť, že, že to, je, to je obec, ktorá leží na hranicou s Doneckom. A myslím tým mesto Donecko. A v podstate sa bavíme o tom, že, že tu... Ruské a proruské pridružené síly, separatistické sily, postúpili za niekoľko mesiacov o 700 metrov. Takisto o, v tej oblasti, v ktorej najaktívnejšie v posledných týždňoch bojovali, to znamená v meste Bakhmut, ten postup bol rádovo v mesiacoch o 10 kilometrov. Ale do, do miest ako je o, Kramatorsk a tak ďalej, je ešte niekoľko desiatok kilometrov. Takýmto tempom by ruské sily tam neboli schopné dôjsť ani do polovičke budúceho roka bez ofenzívy. Mm -hmm. ináč povedané a, v skutočnosti, ako som už povedal, de facto tá vojna sa rozhodla v prvých dvoch, troch dňoch. Rozhodla sa vtedy, kedy ruské sily neboli schopné rýchle postúpiť do Kieva, pretože nemali dostatok síl na to, aby v dlhavých bojoch obsadzovali nejaké územie. A, a jednoducho tým, že nedokázali rýchle obsadiť uh, centrá moci, nedokázali rýchle zlomiť ten odpor, tak už v tejto chvíli naozaj je to len otázka času. Ja si pamätám, my sme tu mali spolu rozhovor, no. uh, ktorý bol, ak sa nemýlim, v marci. Uh, no. A vtedy ste povedali vetu, vtedy som sa vás pýtal, že, že či by mohla Ukrajina vojensky vyhrať. A vy ste povedali, že k tomu ste skeptickí, uh -huh. museli by ukázať oveľa väčšie vojenské umenie, ako ju ukázali doteraz. A to otvorene hovorím, že už teraz všetkých prekvapili. Vtedy by po potenciálne dokázali vytlačať ruské sily z vlastného územia. Tento scenár je ale veľmi málo pravdepodobný a s najväčšou, pardon, s najväčšou pravdepodobnosťou konflikt zamrzne. A ako to vidíte dnes? Myslím si, že Ukrajina nie len, že dokáže vytláčať ruské síly zo svojho zemia, to už preukázala, a nie len teraz, ale v skutočnosti to už sme videli vlastne pri Charkove približne 2-3 mesiace dozadu. Dokonca v tejto chvíli som tak optimistický, že som presvedčený o tom, že Ukrajina, pokiaľ Rusko naozaj nezmení svoj prístup k tejto vojne, a v tejto chvíli nevyzerá, že by to vôbec dokázalo. Napríklad tak, že by mobilizovalo e, vojenské jednotky, alebo a, a, teda vo, vojakov. Túto otázku ja relatívne často dostávam, ale tu si musíme uvedomiť následujúcu vec, že ak malo Rusko problémy logisticky zásobovať 150 tisíc vojakov, aký zmysel bude mať, keď tých vojakov bude 300 tisíc, 000, 500 tisí 000, 000 000? Mm -hmm v skutočnosti mobilizácia nerieši tie, tie základné problémy. Čiže ako by mohli Rusi, teoreticky, nie že by sme im to chceli radiť, zmeniť svoj prístup k tejto vojne, aby teore, aby jednoducho, teraz akože sa, sa naozaj pýtam, že či ešte existuje možnosť, že by oni mohli zvrátiť tú, tú momentálnu situáciu, ktorá teraz vyzerá v prospech Ukrajiny. Toto je naozaj že veľmi dobrá otázka. Rusko napríklad premrhalo tú šancu že naozaj tými útokmi v posledných mesiacoch zbytočne mrhalo svoje síly. Ak by ruská strana sa sústredila naozaj že na systematickú obranu dobitých území, miesto toho, aby úplne zbytočne a tvrdohlavo ďalej útočilo na Bachmut a tak ďalej, tak by ten konflikt mohol zamrznúť, pretože Rusko stále má relatívne dostatočné síly na to, aby sa bránilo. Pretože ten, kto sa bráni, je vo výhode, nepotrebuje toľko síl. V takom prípade by ale Ukrajina nedokázala vytvoriť ani s pomocou západu dostatočnú prevahu, uh -huh. ale ukazuje sa, že Rusko z nejakého dôvodu toto nechce vykonať a možno ani nie je schopné vykonať. Uh, ukazuje sa, že, že ako keby tá ruská doktrína vôbec nepočítala s nejakou obránou. Uh, Typický príklad aj prvá reakcia na, na túto ofenzívu zo strany Ruska bola uh, pokus o protiútok. Uh -huh. Nie o obranu, o systematickú obranu, ktorá vyčerpá nepriateľa, ale pokus o protiútok. Uh -huh. A ako keby tá ruská strana nedokázala sa brániť čiže váš odhad že ich, ich taktiky Rusov pre ďalšie mesiace. Um, oni budú realizovať... ťažko sa predvída, že čo bude Jasne. nasledujúce mesiace. V tejto chvíli sa ruské sily stiahli vlastne za rieku o oskil a Donetsk a ich cieľom bude v podstate ko konsolidovať svoje sily vlastne za ochranou týchto riek. Um, myslím si, že sa im to podarí. Myslím si, že sa ukrajinská ofenzíva výrazne spomalí, ale ako som povedal, je len otázkou času, kedy nastane podobná situácia niekde inde. Um, um, tam do toho vstupuje práve aj ten aspekt, že akým spôsobom bude nasledujúcich mesiacov, respektíve týždňoch, ruská strana uh, pokračovať v vedení toho konfliktu. A ak bude ďalej väčšinu síl uh, neuváženie proste mrhať na to, aby útočilo na Bakhmut alebo v proti, v protiútokoch v chersonskej oblasti, ktorých sme teda v posledných týždňoch boli tiež svetkami, tak jednoducho bude tie síly spotrebovávať a tie síly sa nedostanú práve na tých úsekoch, ktoré, ktoré, je potrebné brániť. Vedeli sme, že Rusi reagovali na ofenzívu raketovými útokmi na civilnú infraštruktúru, teda špeciálne na Charkovskú tepelnú elektráreň. Považujete to za prejav frustrácie, zúfalstva? Jednoznačne. Ale... Nemá to žiaden vojenský význam. No a potom je na mieste otázka, že či za ukrajinskými úspechmi nezvyšuje hrozba, že Putin siahne po použití taktické jadrovej zbrane. Práve z frustrácie a zúfalstva. To, toto riziko myslím si, že nehrozí. Tu si musíme uvedomiť, že Ukrajina zasiahla aj priamo na tívne územia Ruskej federácie. Vspomínali sme tu, že hneď druhý deň vojny balistickou raketou zasiahli letisko pri Millerové a tých zásahov bolo odvtedy niekoľko. Zase, keď sa vrátime do tej doby, keď som tu bol pred pár mesiacmi, tak som spomínal aj to, že, že som presvedčený o tom, že dobíjanie napríklad Krímu je veľmi malo pravdepodobné práve preto, že ruská strana a považuje toto územie za ich súčasťou, ich ruálneho územia. A v takom prípade ruská doktrína hovorí o tom, že Rusko má právo použiť jadrové zbranie, ale ukazuje sa, že že ani, aj práve na základe tých útokov, ktorých sme boli svedkami na, na územia vlastne e, Krymu, že ruská strana ani v takom prípade jadrové zbranie nepoužije a že je si dostatočne vedoma, že prípadné použitie jadrových zbraní by bolo, o, de facto by znamenalo úplnú izoláciu Ruska nielen v civilizovanom svete, ale aj napríklad od štátov, ktoré sú v tejto chvíli neutrálne, ako napríklad India alebo Čína. Mm -hmm proruské weby pred vojnou a potom po jej začiatí písali, že Rusi majú rôzne zázračné zbranie, ktoré sú najlepšie na svete, ako bol tank, armata, stíhačky, hypersonické strely a podobne. Potvrdilo sa niečo z toho, alebo to bolo všetko ako keby mýtus? V podstate treba povedať, že to, čo Rusko nasadilo na Ukrajine, je naozaj to najmodernejšie, čo malo k dispozícii. Áno, Rusko prezentovalo na, počas vojenských prehliadok alebo počas, počas vojenských výstav zbranie, ktoré ste spomínali, ale šlo o, o prototypy alebo predprodukčné a, malé série. Uh -huh. Neboli určené na to, aby slúžili v bojových jednotkách, boli slúžené na testy, počas tých testov sa aj nejakým spôsobom spotrebovali. A typický príklad, ak spomenieme práve... A, s, stíhačku Suchoj 57, tak bola doteraz do výzbroje zavedená iba v niekoľkých kúsoch. Zároveň tá kvalita tej stíhačky je výrazne horšia ako zbranie, ktoré pochádzajú zo západu. A takto by sme mohli pokračovať. V skutočnosti Rusko na, počas vojny na Ukrajine nasadilo to najlepšie, čo vedelo dodať. Čiže technologicky zaostáva, my sa stále bavíme o Ukrajine, ktorá udržuje kozmický program. Čiže ako keby tá predstava o tom, že že to je, je technologicky vyspelá krajina, to je. Ale zase tu, že ak tu aplikujeme práve na ten kozmický program, tak si musíme uvedomiť aj napríklad to, že časti napríklad vesmírnej stanice ISS sú de facto recyklované časti, ktoré boli vyvinuté zase v 80. a 90. rokoch pre úplne iné účely. Že napríklad uh, rakety Soyuz a tak ďalej sú technologicky pochádzajú proste z 50 rokov a sú len modernizované. Že Rusko v tomto období nevyvinulo napríklad žiadnu novú rostnú raketu alebo uh, nevyvinulo uh, uh, vesmírnu loď, ktorá by uh, niesla kozmonautov a že de facto využíva tie starú technológie. A to presne sa deje aj v obrane. Mm -hmm. a... Čiže nehrozí, že, že by ešte Rusko mohlo vytiahnuť nejakú zázračnú zbraň, ktorá by priniesla zvrat vo vojne, ako to dúfali Nemci v 44., 45. a pozerali sa na Vauzvaj a podobne. Paradoxne, to Rusko je vo veľa horšej situácii, pretože to Nemecko aspoň v, tom, v tej chvíli malo nejaký reálny vývoj a nejaké produkčné možnosti začalo, čo to Rusko nemá. Mm -hmm. Čo sa počas ofenzívy pri Charkove dialo v Hersonskej oblasti, ktorú sme si prestali všimať, ale kde sme tú ofenzívu očakávali? V podstate tam tie boje neznižili svoju intenzitu, boli relatívne intenzívne a dokonca prichádzali informácie o tom, že sa darí ukrajinskej strane postupovať a čiastočne sa to aj, aj darilo. A videli sme vlastne... A, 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 oslobodenie obce Vysokopília aj proste na severe a, a, západného časti brehu Donca, pardon, teda, a, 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 teda a, na severnej časti Chersovskej oblasti a, a, a Uh, ukrajinská strana oslobodila niekoľko ďalších obcí, ale ten postup je neporovnateľný. Zároveň v posledných týždňoch, ako som už spomínal, sme videli aj ruské protiútoky, najmä v južnej časti. Um, s, v podstate v, t, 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 tam sa primárne bojovalo vlastne na tej spojnici uh, Herson Nikolajev, respektíve už nejšie nepobreží Černého mora v obci uh, Aleksandriuka, ak si dobre pamätám. A, a tu naozaj, že, že v posledných týždňoch sa rúskej strane podarilo aj postúpiť, že tie postupy sú radovo zase opäť um, do niekoľkých kilometrov, povedzme, že do dvoch kilometrov. Um, a dokonca rúska strana aj obsa znovu obsadila obce, ktoré boli už oslobodené. Mm -hmm. uh, to znamená, že ako keby sa tá línia hýbala v, ne v, povedzme, že v posledných dvoch mesiacoch na nejakom území. Ale tam je veľmi dôležitý jeden aspekt, že že všetky tie, že veľmi, že Ruská strana v posledných týždňoch utrpela, utrpela, pravidelne, že relatívne veľké straty. Tie straty sa pohybovali, povedzme, že okolo 600-650 ľudí podľa, podľa, ukrajinskej strany, respektíve uh, tie počty zničenej techniky, napríklad v prípade obrnenej techniky sa pohybovali, uh, povedzme, že cez 40 kúsov. A uh, tieto straty boli kontinuálne a ešte pred, pred ukrajinskou ofenzívou v podstate na východe pri Charkove. A drvia väčšina tých strát sa udiala práve v Chersonskej oblasti. Uh -huh. A aj následne všetky, všetky posily z ruskej strany v podstate smerovali práve do Chersonskej oblasti. Práve preto, že napriek tomu, že tam ukrajinská strana nepostupuje, tak dochádza tam proste naozaj, že k značnému ničeniu uh, ruských síl. Mm -hmm. A to je veľmi dôležitý fakt. Na internete ľudia hovoria, že nikde nevidno v poslednom dobe, že by bola nasadená ukrajinská prvá tanková brigáda, čo je ich elitná jednotka. Je to tak, že si Ukrajinci schovávajú zálohe na použitie na nejakú inú ofenzívu? Uh, veľmi zaujímavá informácia. Mm, po, z, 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 v, v médiách a, alebo v, v, na sociálnych sieťach sa častokrát uh, spomína práve umiestnenie tejto, tejto brigády a, a špekuje sa o tom, že kde v tejto chvíli je. Uh -huh. Predtým pred posledných povedzme, že 6 týždňov sa spomínala práve v súvislosti s oblasťou Hersonu. Ale m, tieto informácie sú častokrát práve iba z ukrajinskej strany a nie sú nejakým spôsobom potvrdené. Práve už sme spomínali, že tá chersonská oblasť je od médií dosť izolovaná. Mm -hmm. a, m, m, ten čas ktorý zatiaľ bežal nie je taký, taký dlhý, aby, aby ukrajinská strana dokázala tieto síly presunúť, ak boli teda v Khersonskej oblasti, napríklad na Donbass alebo alebo kucharkovu, pretože ten proces v prípade brigády, hej, proste, ktorá má uh, niekoľko stov obrnených vozidel a ďalšie síly a, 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 a radovo niekoľko tisíc ľudí, to, je, to naozaj že nie je to otázka taká, že proste vy na to uh, proste, a prevezíte to proste za pár dní. Tak, tak uh, ona, naozaj, že v tej chersonskej oblasti uh, alebo v záporovskej oblasti ešte stále niekde musí byť. A, a možno aj tu sa rodí to, čo som už spomínal, že niekde na tej dlhej línie kontaktu sa tie síly oslabujú a to bude práve to miesto, kde sa bude Ukrajina snažiť znova útočiť. Ako som povedal, tá, tá, v tejto chvíli to najslabšie ruské postavenie práve v, v Záporovskej oblasti. Mm -hmm. a a potenciálne to nasadenie môže byť. Tá vzdialenosť vlastne do záporovskej oblasti od Khersonu nie je taká veľká, aby to v takom krátkom čase tá brigáda nedokázala prekonať. Moja posledná otázka, čo urobiť s vývojom vojny alebo bojov počasie? A jeseň. Um, napriek tomu, že veľa ľudí sa obracia k zime, k tomu, že by mohlo dôjsť k stabilizácii bojovej činnosti a zamrznutie, ako keby tej linie kontaktu, tak uh, tu si treba uvedomiť, že to Rusko zautočilo vo februári, to znamená v čase, keď je to počasie najhoršie. Mm -hmm. V skutočnosti tento aspekt uh, zohráje nejakú svoju rolu, ale nebude taký rozhodujúci pre ďalšie bojové činnosti, ako naozaj uh, to, ako sa ukrajinskej strane podarí udržať ten pomer ničenia ruských síl, respektíve, či ruská strana urobí nejakú takúto ďalšiu chybu. Hovorí vojenský analytik Vladimír Bednár. Som rád, že ste prišli do redakcie 1. KN. Pekný deň želám. Ďakujem. Moje meno je Dušan Mikušovič. Teším sa do počutia na budúce.